Je to tu! Chvíľa, na ktorú Teres a tabletky na spanie čakali. Tomáš je späť! Jsi mi chyběl. No, super. Ty taky? No. Mně přijde, že jsi mě strašně dlouho neviděl. No, to ne. Ježíš, to to je krásný. No, nádherná, děkuju. Děkuju. Máme obrovskou radost, že jsme konečně spolu. Ten týždeň bol dosť náročný asi pre oboch a fakt si to tá situácia žiadala už. Bylo to dlouhý. Je toho dosť podľa mňa, že si máme čo povedať, ale... Ano, je toho hodně. Ale minimálne som rád, že som tu, že ťa vidím a že vôbec sa toto vôbec nejako podarilo, lebo sám som to nejako nečakal. Bylo to hodně náročný, ale musím říct, že mi to tady fakt neutíkalo rychle. Fakt to bylo, víš, dlouhý bez tebe. Na to. Na nás a jsem moc ráda, že tě dopřeju už, jo. Lepšie, ale som vyklepaný z toho trošku. No. A minimálne fakt som tu kvôli tebe, lebo sám za seba by som sa do tej vily asi nevrátil. A asi nemám úplne iné oči nikde, proste iba tu. A verím, že si to spoločne užijeme. Pocit mám jednoznačný, jednosmerný. Jenom na sebe. Som rád, že som späť, ale fakt za to, čo sa stalo, som veľmi aj rád, aj nerád. Čo sa dialo vo mne po tom, ako som tú vilu opustil, tak ja tú prvú noc si reálne úplne ani nepamätám, kedy som zaspal. A na druhý deň som mal fakt slzy v očiach za to, že som cítil niečo, čo som už dlho necítil. No. Přišlo mi, jako by neuběhl žádný čas, co jsme se neviděli a bylo to úplně stejný, takový, jako to skončilo, stejně krásný. Si to vážim. Za jedna zo strany, že tu vôbec môžem sedieť a zo strany tvoje je to úplne, že wow. Som bol vonku proste sám a stále tam niečo chýbalo, takže bolo divné, no. Tak už jsem tady. A ty taky. A bude to všechno dobrý. No. Cheers. Už od tej prvej sekundy som sa cítil v tom strašne doma a strašne dobre.